V skleníkoch správy mestskej zelene na Rastislavovej sa aktuálne pracuje na plné obrátky. Práve v tejto časti roka je tu najrušnejšie. Vykrujeme tieto muškaty, resky, aby už boli potom na leto vysadené vonku. Naše dievčatá teraz sadia resky, ale predchádzajúce týždne vysievali aj semená a niektoré rastlinky už aj zo semien jednotili, čiže tzv. Pikírovali. A vlastne táto činnosť bude u nás prebiehať až do nejakého konca marca. Rastliny potom ešte 2 mesiace prečkajú v skleníkoch, kde sa budú starať o ich rast a následne ich pracovníci vysadia po celom meste Košice. To, čo tu vidíte v skleníkoch, sa bude nachádzať na hlavnej, ale napríklad aj na terase, nad jazerom, pri tých centrách, kde máme my záhony. Vysadí sa tak až niekoľko 100 000 letničiek. Väčšinu z nich si dokážu vypestovať priamo v správe. Každý rok sa však snažia prinášať do mesta aj nové, netradičné druhy. Pribudnú niektoré aj nové pelargónie, pribudnú niektoré nové farebné mutácie petúnie a podobne. Okrem pelargónií budú Košice zdobiť aj muškáty, okrasné žihľavy, petúnie či dokonca šalvia. Jedna naša zamestnankyňa denne vysadí niekoľko stoviek reskov. Záleží od toho, aké sú veľké a o aký druh ide, ale môžeme povedať pokojne, že jedna dáma dá takých 300 reskov. Nasledujúce týždne tak budú skleníkoch hektické. Výsledok práce uvidia všetci Košičania v uliciach mesta už počas mája. My sa snažíme dopestovať rastliny tak, aby hneď keď idú na záhon, boli v tej peknej, vyslovene ukážkovej kvalite, aby to neboli malé rastlinky, aby to boli pekné veľké rastlinky, ktoré sú už tesne pred kvitnutím alebo už aj kvitnú. Barbora Šalgian, Telke.